Viete, ako sa hovorí? Za málo peňazí, málo muziky. V dnešnom videu sa to budem snažiť ale trošku vyvrátiť. Pretože som išla do drogerky a nakúpila som si niečo z tých najlacnejších značiek, aké mali. Podľa mňa teda značky ako Essence alebo Catrice. A idem vám teda ukázať veci, ktoré som si vybrala a budem ich dnes celý deň nosiť a večer vám ukážem, ako držali a poviem vám aj svoj názor na ne. Čisto som si tieto veci vyberala podľa seba, takže možno som sa do niektorých trafila, možno nie. Tak ideme na to. Takže začíname make-upom od Catrice v odtieni 020 Beige. Je to HD Liquid Coverage Foundation. Má byť zmatňujúca a tu sa píše, že má vydržať do 24 hodín. A má takúto pumpičku, taký aplikátor ako na kvapky do nosa. Myslím, že ale trošku tmavý mi bude teraz momentálne tento odtieň. Čo sa mi na nej ako jedinej páčilo z tých všetkých drogerkových make-upov, bolo to, že skutočne kryla a mala taký príjemný podotieň, že nebola do oranžová. Má veľmi dobré krytie, je stredne krytý a myslím, že keď si dajete viac vrstiev, tak dosiahnete aj úplné krytie. Ďalej tu máme Camouflage Full Coverage Concealer, čiže plnokrytý korektor, tekutý, s takou hubičkou. Tento, musím sa vám priznať, som už skúšala predtým, ako som natáčala toto video. Pretože keď som natáčala toto video prvý raz, tak mi nenahrávalo zvuk. Takže toto je druhý pokus. Opäť musím povedať, že tento korektor je fakt s plným krytím. Čo sa tak často nevidí pri tých lacnejších produktoch. Ďalej sa presúvame na produkt, s ktorým si nie som tak na 100% istá, či bude dobrý. Je to Eyebrow Gel od Essence. Toto už bola taká zúfalá voľba, pretože nič som si ani od Essence, ani od Catrice nevedela vybrať, čo sa týka obočia. Tento Eyebrow Gel bol taký jediný, čo sa mi zdalo, že by mohol byť fajn, no uvidíme. Zdá sa mi, že je veľmi slabo pigmentovaný, no ale ukážem vám to teraz. Je to v odtieni 01 Brown. Čo musím povedať, že on vôbec nie je na ten pocit akoby gel. On je, skôr mám pocit, že to je ako tieň, ale neviem, je to taká niečo také čudné medzi gelom a tieňom. Few moments later. Proste nanášam a je to vôbec sa nie je vidno. To je proste slabo pigmentované. Som nešťastná! Po tomto nešťastnom produkte na obočie sa presunieme na niečo, čo mám strašne veľmi rada. Chcela by som vám ukázať konečne tekuté tiene, ktoré držia na očiach a nikde sa vám nepohnú celý deň. Sú to tieto tekuté tiene na oči od Catrice. Keď som si skúšala na ruku v drogerke, tak som bola očarená tým, ako to, keď to uschlo, tak tie tiene sa, som potom takto šuchala na tej ruke a nikde sa to nepohlo. Čiže mám veľké nádeje, že toto bude dobrý produkt. Tento je v odtieni California Creamin a tento je Daily Dose of Rose. Ja budem skúšať tento Rose, pretože je taký Rose Gold, takže niečo také pre mňa. Takže ukážem vám tento tieň na oči. Jediná taká nevýhoda ich je, že som ich používala asi dvakrát a už majú zošúchané nápisy, ale keď je produkt dobrý, tak takúto chybičku vieme ľahko prepáčiť. Nanesiete len trošičku naočné viečka a potom takto len vklepete prstom. Je to úplne jednoduché, ak ste napríklad také, že veľmi vám nejdú očné tiene a nechce sa vám to ráno robiť, tak toto si stačí len takto vklepkať a máte nádherné tiene na očiach. Možno vás to bude lákať, aj mňa to lákalo použiť tieto tekuté očné tiene ako highlight, ale sú to očné tiene, nie je to highlight. Keď som si to dávala na lice, tak sa mi urobili také, ono to strašne rýchlo schnie, takže ja som si to vklepala, mala som tam také fliačky a potom sa to už nedalo vyblendovať, takže highlight to bohužiaľ nie je, ale keby ste z Catrice vedeli prísť na niečo v takýchto pigmentáciách a bol by to highlight, tak by ste ma veľmi potešili. Ďakujem. Čo ale môžem vyskúšať je zmiešať True Match Highlighter od L'Orealu, čisto ako pokus. S Catrice týmto svetlejším, California Creamin, nejak takto. A rýchlo, kým to ešte nie je zaschnuté, ich zmieša dohromady a môžeme to skúsiť aplikovať. Fú, netuším, či to na kamere vidíte, ale je to teda poriadny highlight.
No. Vidíte to? Všetky mi vychvaľovaná Essence Eyeliner... Essence Eyeliner Pen, vodeodolná. Toľko o tomto všetci básnia na YouTube z beauty blogeriek, vlogeriek a youtuberiek, že som sa rozhodla ju vyskúšať, pretože som ju nikdy nevyskúšala. Väčšinou fixkové linky si nekúpujem, lebo mi veľmi rýchlo uschnú, čiže ale uvidím, ako sa bude nanášať. Naozaj je veľmi, veľmi dobre pigmentovaná, čo som prekvapená za takú cenu, koľko stála. Má veľmi tenký tento konček, čiže sa s ňou ľahko robí ten... Pri špirále som tiež mala trošku problém vybrať si niečo, čo by sa mi páčilo a nakoniec som skončila pri tejto špirále od Essence Get Big Lashes Volume Boost, takisto vodeodolná, pretože som sa bála, aby sa neotlačali, tak som hneď radšej zvolila vodeodolnú špirálu. Má takú veľmi klasickú kefku, pripomína mi tú žltú špirálu od Maybellinu. Ak ste v mojom veku, tak keď ste boli v puberte, tak všetci ste ju mali. Čiže toto mi veľmi pripomína tú špirálu. A tá bola akože celkom dobrá na tú dobu. No ale nejaké zázraky to zase nerobí. Skúsim si dať dve vrstvy, aby tam bolo toho viac. Po asi troch rokoch nanášania špirály som sa dostala k akému takému objemu, čiže zatiaľ nie som ohúrená. Čoho sa bojím je to, že sa bude odtlačať aj napriek tomu, že je vodeodolná. No a teraz sa presúvame na najvtipnejšiu časť môjho nákupu. Je to táto paleta konturovacích odtieňov na tvár, čiže bronzer, nejaký highlight, ktorý vôbec nie je highlight, ale skôr púder. Môžem si s ním pod očami zafixovať. Takáto smiešne oranžová lícenka. Nič iné som si nevedela vybrať. Mám tu nejaké fľaky, to čo je? Dobre, bronzer nie až tak zle zatiaľ. Skúsime teraz tento stredný odtieň na tie podočné oblasti, aby sme to zafixovali. Teraz ideme na časť, ktorej som sa najviac obávala, a to je tá oranžová licenka. Ktorá neviem, či mi pôjde. Je to vôbec vidno? Vidíte vôbec tú farbu? Ako veľmi jemne to tam je vidno, no ale... Nič moc. Posledná vec, ktorú ideme naniesť, je tento rúž od Essence v odtieni Matte 07. Veľa dievčat ich má rádo, takže som sa pokúsila ja nejaký si vybrať teda odtieňovo, čo bolo dosť ťažké. Jediný, ktorý som videla, takže by som mohla vynosiť aj neskôr, bol tento tmavo malinový, tmavo lesné ovocie. Je to taký klasický krémový rúž. Podľa mňa je skôr taký saténový, ako by mal byť nejaký zmatňujúci. Toto je môj hotový make-up. Momentálne je 10:42, takže idem do mesta, mám celý deň pred sebou. Večer sa k vám späť vrátim a poviem vám všetky moje názory, čo sa týka týchto produktov, ktoré som mala na tvári. Takže som späť po veľmi dlhom a únavnom dni. Momentálne je už asi 9 hodín večer, alebo skoro pol desiatej. A takto vyzerá môj make-up. No, najprv posúďte sami, čo si myslíte o tom, ako tieto produkty držali. Tak poďme pekne po poriadku. Čiže začínala som make-upom od Catrice, týmto. Tvrdil, že je zmatňujúci a že vydrží do 24 hodín. Zmatňujúci vôbec nie je, pretože mám tak lesklé čelo. Neviem, či to vidno na kamere, ale úplne sa lesknem. Takisto aj všetky začervenania okolo nosa a na brade mi vidno, čiže ani ten coverage nie je taký, ako by mal byť. Či som spokojná, tak to je ten korektor pod oči. Tento bol skvelý, určite ostáva v mojom šuflíčku, budem ho naďalej používať. Najhoršia časť tohto celého ličenia, možno sa pýtate, Pauli, kde ti ušlo obočie? Neviem. Nemám ho už asi tak 2 hodiny potom, ako som si aplikovala ten brow gel, čiže toto je fail. Nevyhádzujte za to ani peniaze, je to úplná blbosť, škoda, že ja som vyhodila. Ďalej, čo ma ale veľmi potešilo, keď sa pozriete, odmyslíte si asi moje otlačené
otlačenú špirálu tuto hore. Keď sa pozriete na moje tiene na očiach, tak sú stále tam a takisto je tam aj linka, čo som veľmi milo prekvapená. Tiene sa ani nepohli, vôbec nie sú vo vráskach. No, som dojatá. A takisto aj linka na očiach je stále drží aj tuto vo vonkajšom kútiku. Takisto sa nejak nerozpila, stále je čierna. Paráda. Čiže linku od Essence vám veľmi odporúčam. A takisto aj tieto dva tekuté tiene od Catrice. Čo sa týka špirály, tak musím povedať, že po takomto náročnom dni a pri mojej takej zmiešanej mastnej pleti sa asi každá špirála túto hore otlačí, lebo to pôsobí ten mas hore ako odličovač. Čiže to jej až tak nevyčítam. Jemne sa otlačila aj pod očami, no až tak vodeodolná asi nie je. Je to asi taká trojka známka. Nie prstia, Maťko. Keby človek vedel, kam padne, tak si tam radšej sadni. Môj highlight už neexistuje. Takisto ako nie existujú ani žiadne moje kontúry. A takisto nie je žiadna licenka na mojej tvári. Toto môžem rovno vyhodiť do koša. Je to totálna blbosť. Vôbec vám to neodporúčam. Čo sa týka rúžu, tak sa pomerne celkom držal, tak asi 3 hodiny od toho, ako som si ho aplikovala, lenže vôbec to nebol matný rúž, takže mu nemôžem dať nejaký plný počet bodov. Skôr taký zamatový, už ako som hovorila pri tej aplikácii, a veľmi sa rozpíjal, čiže určite treba k nemu dávať nejakú kontúrku. Dúfam, že táto recenzia bola pre vás užitočná. Ja už sa veľmi teším na to, ako si zmijem všetok tento zbytok make-upu z tváre a idem si dať nejakú horúcu vaňu a trošku sa hodiť do kľudu. Napíšte do komentárov nejaký váš obľúbený produkt od Catrice alebo od Essence, ktoré si myslíte, že by stáli za to, aby som ich vyskúšala. Nezabudnite odoberať môj kanál, ak ho ešte neodoberáte, a zapnite si zvonček, aby vám prišla vždy nejaká notifikácia, keď dám nové video. Majte sa krásne zatiaľ, ahojte! Tíši moje žiadko. Žiadko, papi, šteniatko, hau.